Chlapci sa hrajú s mojima buframa. Čože? Ja si to potom omotáš, že len tu tak ďalej trošku. Ukážte šreva. Pri mojom šťastí som dokázal odpáliť 3 cievky zo 4. Kúchajú to ako svinu. Allah Akbar. Čo je? No. Mimo to zaplatíš potom. Aha, to sú na 2 spidery, pardon. No, tak si viacej vytal žožík. Vodu teda zaplať. More. 1800 € sa rozrezáva. Tam je ešte jeden spider lukol. Neviem takto pičovi. Hej! No, je, fajná. Aj rozklepaný je, nie na spodku. Rozklodíme na. Uveď aj. Ale snažili sa. Aj tam. Šefe, to je meč? To je meč, šefe. Trojpalcová cievka, no. Označ sa Maja, že označ sa to repráň. Ej. Podobne na to. A tento je tiež rozprávaný, ale tady už. To je ešte viac hore tá ako tá. To je ešte viac za výmena. To je vnútra. Aha, vnútor je tráva, ty kupu. Zbieraj tu.